Môžeme. Viete čo, keď sa to červené rozsvieti, vtedy nabehne aj zvuk. Super. Dobrý deň všetkým, vítajte na tejto tlačovej besede Progresívneho Slovenska. Včera sme otvorili schôdzu nielen s rekordným množstvom zákonov, ale dovolím si povedať asi aj s rekordným množstvom rozpočtovo nezodpovedných, často priam absurdných zákonov alebo návrhov zákonov. Povedzme si otvorene, asi to vnímate rovnako, že hlavným cieľom mnohých z týchto návrhov je jednoducho robiť si predvolebnú kampaň, nič viac. Neraz sami predkladatelia ani len netušia, koľko by to reálne stálo a akú sumu by sme my všetci, ako sme tu v tejto miestnosti, na akú sumu by sme sa museli povyskladať, keby tie zákony naozaj prešli. Drvivá väčšina z nich samozrejme neprechádza, poviete si možno chvála Bohu, ale tie sumy pri nich, alebo s nimi súvisiace a v nich spomínané, sú také, že stačí, aby prešiel doslova jeden či dva a udržateľnosť verejných financií, ktorá je dnes už tak či tak na hrane, by mohla byť úplne kľudne vážne ohrozená. V Progresívnom Slovensku veríme, že politika sa má robiť zodpovedne a preto nechceme túto nešťastnú situáciu nechať len tak. Rozhodli sme sa prísť s návrhom zákona, ktorý tento nešvár mnohých mojich kolegov a kolegyň rieši aspoň čiastočne a predstaví nám ho, vám ho, náš ekonomický expert Štefan Kiš. Štefan. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem. V parlamente sme svedkami chaosu. Vidíme veľa nedomyslených návrhov zákonov s veľmi veľkými negatívnymi vplyvmi na verejné financie, alebo často aj s neznámymi vplyvmi na rozpočet a životy ľudí a občanov. Spomeňme si na 500-eurovú odmenu za voľby, rôzne nesystémové odpúšťania daní, alebo úplný zmetok v pozmeňovacích návrhoch pri valorizácii dôchodkov, keď ani sami poslanci, poslankyne vlastne nevedeli, čo schvaľujú. A toto sú príklady, ktoré sú len špička tej pyramídy, pri ktorých a pri mnohých ďalších sa tieto vplyvy vyčísľujú len veľmi formalisticky alebo vôbec. A toto sa musí zmeniť. Nami predkladaný návrh ukladá Národnej rade povinnosť posúdiť vplyvy návrhu zákona jednak na rozpočet, ale aj na firmy, aj na ľudí a pre všetky poslanecké návrhy. Zároveň tak Národná rada môže urobiť spolupráci s nezávislou radou pre rozpočtovú zodpovednosť. Zároveň náš legislatívny návrh je nevyhnutný základ. Potrebujeme nielen zmenu zákona, ale aj vybudovať kapacity a dobrý proces a transparentnosť na to, aby verejnosť, ale aj poslanci a poslankyne mali informácie, kto ako zodpovedne pristupuje k verejným financiám a vôbec k veciam verejným ako takým. To, čo dnes predkladáme, je zároveň súčasťou širšej reformnej iniciatívy, ktorou chceme zlepšiť fungovanie verejných inštitúcií. V nej navrhujeme zmeniť spôsob, ako štát rozhoduje vôbec o verejných politikách. A je to postavené na takých dvoch pilieroch. Prvý je tak trochu aj filozofická zmena. Napríklad dnes často počúvame také alibistické, že veď konáme v súlade so zákonom. My nechceme konať len v súlade so zákonom, vždy chceme nájsť najlepšiu možnosť, na najlepšiu odpoveď na danú otázku a mať ju vždy podloženú zrozumiteľnými argumentmi. Tým druhým bodom je reforma inštitúcií. Dnes sa často tá diskusia splošťuje na útvar hodnoty za peniaze. Videli sme to aj tento týždeň v súvislosti s diaľnicami. Problém je, že potrebujeme princípy hodnoty za peniaze aplikovať všade, kde štát rozhoduje o verejných politikách. A princípy hodnoty za peniaze neznamená len šetrenie. Sú mnohé oblasti verejných politík, kde potrebujeme naopak pridať verejné zdroje na to, aby sme dosiahli to, čo chceme vo verejných politikách. A náš tento návrh ide týmto smerom, posilňuje kapacity a kompetencie Národnej rady aj nezávislej rady pre rozpočtovú zodpovednosť, pretože sme presvedčení, že politické rozhodnutia majú byť vykonané na základe poctivej analýzy, verejne dostupnej a pripravenej nestrannými odborníkmi a odborníčkami. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dovolte mi na záver vyzvať kolegov a kolegyne, ktorým záleží na rozpočtovej zodpovednosti, aby podporili tento návrh zákona. Národná rada nie je billboard. Tu sa nemá robiť kampaň, rozhodne nie na účet nás všetkých. Prosím kolegov, aby tí, ktorí si to ešte pamätajú a pamätajú si, prečo vstúpili do politiky,
chceli pomáhať ľuďom, nie rozhadzovať ich peniaze takýmito nezodpovednými návrhmi. Ak si na to ešte spomínajú, tak ich prosím o pomoc, aby nám pomohli zastaviť to rozbehnuté koleso rozhadzovania, okrem iného aj podporou tomuto návrhu zákona. Ďakujeme. Priestor na otázky. Super. Ďakujeme všetkým za účasť. Dovidenia. Ďakujeme.